Ahoj. Čo si taký smutný? Ahoj. Nie som smutný. Dlho čakáš? Nie. Hodinu. Kamerujem tvoj príchod. Takže ty sa dočkal. Prepáč, že som meškal, pohodička. Ale nedalo sa. Povedz, a ty už si bol vnútri? Ja som vnútri bol... Stále? Skoro každý deň. A? Jak to vyzerá? Vyzerá to tak, že v pondelok sme sa boli pozrieť na novú liatú podlahu. Aha. Momentálne by teda štúdio malo byť pripravené do takej fázy, že sa dá chodiť po podlahe a že sa tam už postupne môžu zvlákať veci, tak sa teraz ideme pozrieť, že ako tá podlaha vyzerá. Yes. Tak toto je aké vymakané, prosím pekne. Úplne je tá podlaha, že super vymakaná, toto by si sa mohla normálne korčovovať, nejaké hladká. Takisto v pondelok sme nalepili aj vchodové dvere. Akože asi by sa to podľa správnosti malo nejakým odmasťovačom alebo nejakým alkoholom, len zase také vymoženosti nemáme. Ešte tri takéto a môžeme ísť lepiť ona, billboardy do mesta. Díkyčko chalanom, stlačíme pre vás SK. Práve vďaka ním máme tento vymakaný poleb na dverách. Vo štvrtok nám prišli namontovať drevenú stenu. Je 8 hodín a o chvíľu sú chalani s drevomi tu, takže ich čakám a ideme sa pozrieť na to. Teraz som tu už aj s Peťom, ktorý nám vlastne vyrábal tú drevenú stenu. Môžeš mi prosím ťa povedať niečo, že či to bolo náročné, alebo koľko ti to trvalo celé? Náročné to bolo len tým, že som robil viacej projektov, naraz sa troška doba predĺžila. Uh-huh. Čo bolo na to spotrebované zhruba 3/4 kubíka dreva. Uh-huh. Bolo to náročné, že sa vyrezávalo len to tmavé drevo z toho. Hej, to je to nejaké špeciálne drevo, alebo nejaké je to orech, ozostatky? Je to orechové drevo, uh-huh. Normálne, len teda každý orech má aj po kraji bielu farbu. Hey. To sa vyrezávalo, používalo sa iba to tmavé. A už si robil možno niečo takéto, že podobné? Alebo toto nie, bolo také, toto že unikátne? Toto bol môj debut. OK, super. Akože vyzerá to extrémne, takže ďakujem ti ešte raz za to. A dneska, v nedeľu, to všetko ukážem tebe. Môžeme sa ísť pozrieť? Neviem sa dočkať, som čakal na tento moment. Konečne zakončím tento pracovný týždeň, tak naozaj dôstojne. Let's go. Pána peka. Wow. Vyzerá to bombasticky. S lámou by sme mohli začať kedy? Keď tu bude lepšia akustika. Inak to ešte budeme musieť vybaviť a to spravíme tak, že tu dáme veľa také peny však. Podľa mňa príde pán akustik a povie, že kam dáme čo, lebo zbytočne to tu obliepať, keď on povie, že stačí sem a sem. Hej, akustiku budeme musieť vyriešiť, lebo sa to tu ozýva jak v jaskyni, ale stena je hotová, drevená stena je hotová, to bude gigantický veľký, to bude taký veľký stôl. Švenkni dole, tu je značka, pokiaľ bude stôl. Odtiaľ až tam. Tam asi bude taký tady výzor tiež a potom ešte aj výzor. Ešte raz by som sa chcel poďakovať Peťovi, Tomášovi a Gabimu za túto vymakanú drevenú stenu. A to je, myslím si, že na toto video všetko. Ak chceš vidieť tie predošlé, tak si klikni sem alebo sem a kľudne mi hoď aj odber, aby ti neušli tie ďalšie. Ja som Bujon a toto je naše budúce štúdio.